Dobrý deň, vitajte na virtuálnej pôde Centra vedecko-technických informácií Slovenskej republiky na prednáške, ktorá je súčasťou týždňa Vedy a techniky na Slovensku. Hormón oxytocín je zodpovedný za dôležité fyziologické funkcie v našom tele. Sprevádza nás už pri narodení a umožňuje nám prežiť. Dnes je často romanticky označovaný ako hormón lásky a pozitívnych emócií. Prečo je to tak a ako sa zrodí taká láska? Je oxytocín kľúčom k vernosti a čo sa stane, keď je oxytocínu málo alebo nefunguje? O tom všetkom nám dnes vo svojej prednáške porozpráva doktorka Jaroslava Babková z Fyziologického ústavu Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Tak ďakujem. Vážené dámy, vážení páni, ja by som vám rada porozprávala niečo, O veľmi zaujímavej, aj keď maličkej molekule je to oxytocín, ktorý je naozaj romanticky známy ako hormón lásky, ale dnes i potenciálny hormón liečby. Oxytocín je teda maličká molekula, pomerne stará, ktorá sa produkuje v časti mozgu, ktorý sa nazýva hypotalamus. To je niekde tu. A po produkcii vlastne je transportovaný do neurohypofízy, kde je skladovaný a v prípade, že ho treba, sa vylúčuje do krvi a tam má svoje účinky. Keď rozprávame o oxytocíne, ten naozaj dostáva veľmi veľkú pozornosť v súčasnosti a veľmi veľa sa o ňom vie ale keď v podstate hovoríme o oxytocíne, nemôžeme opomenúť jeho genetického a biochemického súrodenca, čo je vazopresín. Keď sa pozrieme na tieto molekuly, sú veľmi podobné a líšia sa len v dvoch častiach, v dvoch aminokyselinách. A faktom je, že svoj biologický účinok robia spolu, dokonca si zdieľajú aj receptory, čiže tá signalizácia vždy ide ruka v ruke. Nemôžeme hovoriť o jednom a zabudnúť na druhý. Spoločne sú to dve maličké molekuly, ktoré majú veľmi, veľmi výrazný vplyv na naše prežívanie, na schopnosť reprodukovať sa aj v meniacom prostredí a udržiavať stálosť vnútorného prostredia. Počas evolúcie sa však adaptovali aj na iné funkcie, a to najmä na také prežívanie vysoko emočne nabitých situácií a akoby nejakým spôsobom regulujú a riadia naše sociálne správanie. Oxytocín je molekula, ktorá nás sprevádza už pri narodení. Pomáha nám vlastne, aby sme sa na tento svet dostali a aby sme prežili. Funguje to tak, že keď je bábetko pripravené prísť na tento svet, dostávajú sa do mozgu signály, že chce ísť von a náš mozog vyplaví oxytocín. Oxytocín navodí kontrakcie maternice tak, aby sa bábetko dostalo na svet bezpečne von teda umožní naše prežitie a následne umožní aj to, aby sa v tom prostredí naozaj akoby adaptovalo a dokázalo fungovať. To znamená, že ten kontakt koža na kožu mami s novonarodeným bábetkom umožní aj to, že to bábetko dokáže napríklad papať a dokáže prežiť. To znamená, že oxytocín po stimulácii matky a dieťatka stimuluje aj to mliečka a to bábetko vlastne dokáže sa nakrmiť a je naplnená jeho základná biologická funkcia. Okrem toho, že má tento fyziologický efekt, že nás vlastne privedie na svet, umožní nám prežiť a naplniť základnú fyziologickú potrebu, má veľmi dôležitú úlohu ako neuromodulátor v mozgu. Hneď pri prvom kontakte matky s bábetkom dochádza k tomu, že v mozgu obidvoch nás, aj bábetka, aj mami, dochádza k vyplaveniu oxytocínu a ten navodí také komplexné prežívanie emócie a vzťahu a rodí sa niečo, čo poznáme ako materinská láska. Oxytocín sa vyplaví u mami a rovnako aj u bábetka. U tej mamy to spôsobí to, že jej telesná teplota sa zdvihne na toľko, aby vlastne vytvorila veľmi príjemné prostredie pre to svoje bábetko. Aby sa ono cítilo bezpečne a zase, aby ho ochránila a umožnila mu čo najlepšie prežiť aj v meniacom sa prostredí. To isté sa stane u toho bábetka. U bábetka sa takisto vyplaví oxytocín a to na to, aby to bábetko bolo stimulované na to, aby našlo tú bradavku, aby, aby hľadalo mliečko, aby, aby naozaj aj ono išlo... Tým smerom, aby prežilo. No a potom, čo sa stane v tom mozgu je, že sa učia jeden druhého. To bábetko, aj tá mamina, sa učia tváre jeden druhého. Učia sa svoje vône. A preto sa hovorí, a je to naozaj pravda, že bábetko nerozozná nikoho iného, ešte mu neslúžia očka a pomaly žiadne iné zmysly, ale mamu si pozná. A to isté mama. Rozozná vôňu svojho bábetka aj tváričku, keď jej dáte niekoľko ďalších bábetiek, to svoje si vždy pozná. A to práve preto, že ten kontakt koža na kožu stimuluje oxytocín a ten oxytocín vytvorí medzi nimi to jedinečné puto, ktoré naozaj má len mama s tým bábetkom. Ale ani tatinkovia nie sú ukrátení tohto vzťahu pretože ten otec, ten tatínko čerstvý, ktorý je vlastne účastný starostlivosti o to novorodeniatko, takisto prechádza hormonálnymi zmenami a poklesne u ňoho testosterón z evolučného hľadiska, aby trošku znežnil a ten oxytocín výrazne vystúpi na to, aby aj on sa staral, na to, aby ich chránil a na to, aby aj on získal k tomu bábetku ten vzťah a to puto. Existujú štúdie, ktoré naozaj ukazujú, že Tí rodičia, ktorí majú vysoké koncentrácie oxytocínu sú práve tí, ktorí sú tak upetí na to bábetko a jeho častejšie kontrolujú, sledujú. A je to naozaj evolučný me mechanizmus na to aby sa v nich vlastne zrodilo to rodičovské správanie a tá láska k tomu človečikovi, ktorý je zrazu s nimi. Oxytocín je teda molekula, ktorá je stimulovaná v našom mozgu po narodení bábetka, po dojčení, ale stimulujú ho aj všetky typy takého pozitívneho fyzického kontaktu. Na tomto obrázku vidíme, že je to maznanie, boskávanie, objímanie, dotyk rúk, všelijaký typ príjemnej masáže, ale aj sociálny kontakt, ktorý je pozitívny. Či už je to príjemný rozhovor, kontakt očný, alebo nejaký úsmev, nejaký istý typ pohľadov a takisto vlastne fyzický kontakt ako sexuálna aktivita. To sú všetko stimuly, ktoré vedú k tomu, že sa v našom mozgu vyplavuje oxytocín. Dokonca dnes vieme, že to robia aj niektoré druhy vôni. Takisto aj keď privoníme k tomu bábetku, to isté sa stane. Alebo dokonca aj niektorý typ farieb. Niektoré práce ukazujú, že je to modrá farba, ktorá práve teda stimuluje ten oxytocínový príval do našho mozgu. A všeobecne teda, keď sa stane vyplavenie toho oxytocínu v našom mozgu, tak cítime pozitívne pocity. Cítime takú spriaznenosť, cítime takú tú sociálnu väzbu, že niekam patrím, som lojálna k ľuďom, ktorí sú okolo mňa, som k nim priťahovaná, mám ich rada a teda cítime taký veľmi komplexný typ lásky. To nám práve umožňuje ten oxytocín. Jeden z tých najpriemnejších prejavov, ktorý cítime, keď sme v bezpečí, je práve láska. Láska je komplikovaný proces, ktorý má viacero fáz. Zo začiatku je láska nesporne stresom. Je to stres, pretože nevieme, ako to dopadne, nevieme, aká bude interakcia s tým našim romantickým partnerom. A preto sa na začiatku takej každej interakcie ľudskej vyplaví kortizol. Ten stres, ktorý pociťujeme vyplavením toho kortizolu, nie je ten mučivý, patologický stres, ktorý spôsobuje choroby, únavu a ktorý nás ničí, ale je to naopak krátkodobý a veľmi pozitívny mobilizačný stres. Je to taký stres, vďaka ktorému ráno vstúpime do nového dňa a ideme prekonávať prekážky. Presne to sa musí stať, aj keď interagujeme s tým našim partnerom. Kortizol nám umožní byť odvážny a ísť do toho aj za cenu nejakého rizika. Čo sa musí ešte na začiatku stať, je, že muži a ženy sa musia k sebe tak trochu hormonálne priblížiť. Ten muž, vysokodominantný testosterónový samec, musí trošku znežnieť. To znamená, že mu poklesnú koncentrácie testosterónu, aby bol nežný, aby bol zrazu romantický, aby mal oči len pre tú jednu jedinú vyvolenú a nehľadal už ďalej a robil veci také, aby ju získal. Naopak tá žena, ktorá je bojazlivejšia, ktorá keby to nevyšlo, tak ona znáša tie biologické dôsledky myslím tým napríklad nejaké počatie, tak ona sa musí stať smelšou. Preto sa u nej tie testosteronové koncentrácie na chvíľku zvýšia. A tak sa oni priblížia k sebe a začnú spolu interagovať. V ďalšej fáze, keď už prekonajú ten počiatočný stres, dochádza fáza príťažlivosti a v nej sa opäť v mozgu a v celom tele rozlieva norepinefrín, to je teda stresový hormón, ktorý spôsobí tie povestné motýliky v bruchu. Sú to v podstate len také jemné sťahy svaloviny v bruchu a tie cítime ako motýliky v dôsledku pôsobenia tejto stresovej látky, ale opäť pozitívne stresovej. Čo sa tiež stane, je vylúčenie dopamínu a serotonínu. To sú molekuly, ktoré vzájomne vždy súvisia. Ani jeden hormón nefunguje sám. Zvýšený dopamín u nás spôsobí to, že sa cítime strašne príjemne. Dopamín sa vylúčuje aj pri dobre vykonanej práci. Keď si dáme čokoládu, alebo si zašportujeme, alebo urobíme aktivitu, ktorá nás naplňa, vtedy sa nám do tela vyplaví dopamín. Rovnako sa patologicky vyplaví aj pri užívaní drog. Preto sú také návykové a preto neustále po nich siahame a nevieme sa ich vzdať. To isté spraví aj láska. Čiže tá príťažlivosť, tá prítomnosť toho druhého nám vyplaví dopamín a preto neustále budeme vyhľadávať ten kontakt s ním, pretože nám to robí dobre. A takisto poklesne serotonín a serotonín v podstate je molekula, ktorá má nižšie koncentrácie aj pri takých obsesívnych poruchách. Preto vlastne, keď sme zamilovaní, tak sa správame tak, ako keby sme to neboli my. Proste správame sa neštandardne. Fakt je ten, že táto fáza prvá aj druhá netrvá väčšie. To je ten začiatok, ktorý musí akoby prebehnúť a je to nejaká krátkodobá fluktuácia. Niektoré štúdie popisujú, že to môže byť niekoľko týždňov, niekoľko, niekoľko mesiacov, v závislosti teda od individuálnych rozdielov. Maximálne je však popísané 4 roky. 4 roky je také obdobie, kedy sa tento hormonálny búm nejako zastabilizuje a potom, ako vlastne prichádza pokles a návrat k tým východzím hodnotám, aj ten vzťah môže ísť do ďalej nepokračuje. Tí páry sa rozchádzajú práve preto, lebo popisujú, že už to tam není. Že sa to nejakým spôsobom vytratilo a že už to k sebe necítia. Ak je však to puto a ten proces, ktorý si oni vybudovali počas tohto obdobia, dostatočne silný, a tá vzájomnosť a väzba je dostatočná na to, aby ten vzťah pokračoval, potom vlastne láska prejde do svojej ďalšej fázy, kedy hovoríme o tzv. zrelej láske. Láske, ktorá veľmi pripomína veľmi dobré priateľstvo. A v tejto fáze naozaj dominujú hormóny oxytocín a vazopresín. Tie spôsobia, že dvaja partnery sú v podstate ako jeden, majú spoločné spomienky, veľa sa smejú cítia veľký pocit väzby aj lojalnosti jeden voči druhému. A cítia, že nie je potreba hľadať inde, že vlastne tie potreby mi naplňa ten partner. A táto fáza tej zrelej priateľskej lásky je vždy umocňovaná aj tým fyzickým kontaktom, tým pohľadením, dotykmi, intimnosťou, pretože to je akoby kruh, keďže všetky tie pozitívne dotyky stimulujú oxytocín vazopresín a oxytocin-vazopresín následne navodzujú tie príjemné pocity lásky, čiže bezprostredne so sebou súvisia. A taktiež sa hovorí a v štúdiách sa dokázalo, že partnery naozaj, ktorí sa spolu smejú a často aj sa akože pestujú ten intimný kontakt, tak naozaj tie vzťahy pretrvávajú dlhšie. Ďalšie štúdie tiež ukázali, že Muži, ktorí majú vysoké koncentrácie oxytocínu vo svojej krvi, a teda vo svojom mozgu, sú práve tí, ktorí vnímajú tie svoje partnerky ako vysoko atraktívne aj po dlhom vzťahu a ktorí vnímajú tie svoje polovičky ako dar, ako odmenu. A práve títo muži, ktorí majú toto vnímanie a tú percepciu mozgu nastavenú takto, sú tí, ktorí sú verní. A nepotrebujú logicky hľadať a naplňať si opätovne akoby tieto hormonálne uh, búrky niekde inde. Na základe vlastne toho, čo vieme o láske, je oxytocín a vazopresín uh, označovaný ako biologický základ, teda vernosti. Logicky, u ľudí sa veľmi ťažko robia také tie behaviorálne analýzy správania. Je takmer eticky možné, aby sme nejak manipulovali správanie ľudí. A preto ako modelové organizmy na e, analýzu správania sa, aj analýzu možno nejakých hormonálnych manipulácií vo vzťahu k správaniu, nám slúžia modelové organizmy. E, alebo teda nižšie živočíchy, ktorých pozorujeme v prírode. Typickým príkladom je tento hraboš poznáme hraboša prériového a hraboša pensilvánskeho. Keď sa pozrieme na to, ako vyzerajú, sú identickí, sú takmer rovnakí, majú množstvo spoločných charakteristík. Ale keď sa pozrieme na ten spôsob života, tak pri hrabošovi prériovom je to, to správanie partnerské monogamné, je verný. Má svoju samičku, spojil majú potomstvo a starajú sa spoločne. A hraboš Pensylvánsky je to takmer to isté zviera, ale správa sa promiskuitne. Čiže strieda partnerky a má množstvo potomstva, o ktoré sa takmer nezaujíma. No a teda, keďže sú také zaujímavé, rovnaké a tak rôzne, e, budilo to pozornosť vedcov, ktorí sa pozreli na to, v čom je teda ten rozdiel. A prišlo sa na to, že tento monogámny, verný samček má viac receptorov pre oxytocín a vazopresín. Naopak, tento pensylvánsky ich má menej tomu ktorý ich má menej, sa pomocou genetických manipulácií dá do mozgu vpraviť viacero tých receptorov. A keď sa to stalo, keď sa genetickými manipuláciami obohatil, zrazu sa stal verným. A naopak, tomuto vernému samčekovi sa dá ten oxytocín a vazopresín umelo vyblokovať. A potom, ako sa mu vyblokoval oxytocín, zrazu sa začal správať opäť promiskuitne. To bol vlastne jeden z takých prvých akoby etologických dôkazov, že... Oxytocín a vazopresín sú naozaj biologické molekuly, ktoré sú zapojené do tej vernosti. A častokrát sa označujú ako teda gény pre vernosť. Samozrejme, toto vzbudilo veľmi veľkú pozornosť aj u ľudí a častokrát chcú odpovedať na otázku, že či teda akože máme neveru v génoch, či keď ja mám málo oxytocínu, môžem byť neverný a mám ospravedlnenku. Robili sa štúdie aj na ľuďoch, kde sa niekoľko stoviek párov alebo mužov um, pýtali na to, že akí sú spokojní vo vzťahoch, akí sú prelietaví, akú majú tendenciu meniť partnerky a podobne. A ukázalo sa, že naozaj existuje istý variant toho vazopresinového receptora, ktorý je akoby menej citlivý na ten oxytocín. To znamená, že nositeľia toho málo senzitívneho génu majú akoby deficit oxytocínu a vazopresínu a práve tí opakovane udávali, že majú skôr tendenciu striedať partnerky, že nenachádzajú akoby naplnenie v tých vzťahoch a podobne. Takže na základe toho prišla hypotéza, že naozaj oxytocín možno raz bude aj liekom na neveru, dá sa dostať v sprejovej forme, takže sú také debaty a polemiky, že či by to nemohol byť naozaj raz liek, ktorý pomôže neverníkom správať sa teda inak. Ale to je všetko len hypotéza, samozrejme, my máme nejakú kognitívnu kontrolu a tá musí fungovať aj nad tou biológiou, takže to je len ako na také zamyslenie a hypotéza, že tá oxytocín je potenciálny liek aj na vernosť. Ženy a muži sa prirodzene líšia aj v tých hormonálnych koncentráciách a tie ovplyvňujú aj to správanie naše vzájomné. A veľmi zaujímavé sú popísané rozdiely v prežívaní lásky u mužov a u žien. Muži sú všeobecne tí, ktorí vizuálne vnímajú atribúty ženy a podľa toho si vyberajú akoby matku svojich detí. A analizujú skôr také parametre plodnosti, že to musia byť také feminíne ženy, symetrickej tváre a väčšinou tak nežne posadeného hlasu, lebo to indikuje, že tá žena je plodná a že bude akoby dobrou mamou detí biologického hľadiska muži paradoxne, keď sú analyzovaní, čo sa týka predstav o láske, viac opisujú romantické predstavy ako ženy a zamilujú sa rýchlejšie. To súvisí s tým, že oni si jednoducho môžu dovoliť, ako by sa zamilovať rýchlejšie, lebo nenesú dôsledky toho nefunkčného vzťahu alebo toho potomstva. To si odnesie žena. Tá je preto viac opatrná. A naopak ženy, Tie uprednostňujú skôr mužský status ako nejaké fyzické atribúty a to je z evolučného hľadiska preto, aby ten muž, ktorého si ona vyberie za partnera, bol schopný sa postarať o potomstvo. O ňu a o potomstvo. Preto v podstate už jen dominuje preferencie a výber partnera na základe sociálneho statusu. Ženy ale teda vedia viac oceniť funkčný vzťah, pretože z toho evolučného hľadiska sú akoby viac závislé. A samozrejme, čo je také všeobecne známe, viac komunikujú svoje emócie. No a tieto rozdiely, ktoré proste sú medzi mužmi a ženami evidentné a sú popísané, sú spôsobené rozdielmi v hormonálnych koncentráciách. Mužov výrazne riadi testosterón a hovorí sa, že zrejme to bude vazopresin, ktorý u nich dominuje. Úplne presne to dnes nie je popísané. A u žien je to práve oxytocín spolu s estrogénom, ktoré práve vedie ženy k tomu typicky ženskému správaniu. My sme robili na lekárskej fakulte takú veľmi akoby jednoduchú štúdiu, kde sme sa pýtali mladých mužov na spôsob, akým prežívajú lásku. Tá láska môže byť sebecká, môže byť altruistická, môže byť romantická. A ukázala sa nám zaujímavá vec, že tí muži, ktorí majú vyššie koncentrácie testosterónu, sú menej romantickí. A naopak tí, ktorí sú naozaj takí tí romantici vo vzťahoch, sú tí nižší testosterónoví muži. A Môžeme tu predpokladať, že tí muži, ktorí sú naozaj tí nízkotestosterónoví, sú tí, ktorých obmýva naopak vysoký oxytocín. A ten ich vedie k takým tým romantickým predstavám, aj tým romantickým činom, ktoré teda vo vzťahu um, ukazujú tej partnerke. Nemáme to úplne overené, to je taká naša hypotéza, že práve vlastne taký ten balans medzi oxytocínom a testosterónom, potom aj tých mužov, vedie istým spôsobom správania v romantických vzťahoch. No a okrem toho, že sa líšime v prežívaní lásky, líšime sa aj v takých základných sociálnych interakciách, napríklad keď sme vystavení nejakému typu aj sociálneho stresu. Máme dve, dva typy odpovede na stres. Jedna je veľmi známa, volá sa fight or flight z angličtiny, útok alebo útek. To znamená, že keď sme vystavení nejakému stresoru, máme viacero možností, ako reagovať. Buď teda ideme sa byť, aby sme sa nejako chránili, alebo utekáme, alebo ešte jedna taká možnosť je, že zamrzneme a nevieme reagovať. Toto je typický mužský vzor um, reakcie na stres a u žien sa teda v dôsledku teda iných hormonálnych prostredí popisuje iná stratégia. Volá sa Tend and Be Friend. To znamená, že žena, keď je vystavená stresu, ju to vnútorné prostredie a to nastavenie hormonálne vedie k tomu, že ona nebude utekať ani sa byť. To je pre ňu nevýhodné. Zväčša tam žena je matka a preto ona bude robiť takú stratégiu, ktorá umožní ochrániť ju a to, tie maličké, to potomstvo. Alebo opačná situácia je, že tá žena bude v momente tej hrozby vyhľadávať kamošky, vyhľadávať nejaký sociálny akoby background alebo nejakú sociálnu skupinu, ktorá jej pomôže to nejakým spôsobom prekonať. Takže ženy a muži, nie len to, že sú teda, že rozlične vyzeráme, rozlične prežívame nejaké emócie, ale naozaj aj rozlične reagujeme na tie isté situácie, v tomto prípade stres. Prečo je tomu tak? Si zase vysvetlíme na tomto obrázku a súvisí to opäť s hormónmi. Keď sme vystavení stresu, ten zvýši kortizol, stresový hormón a kortizol pozve oxytocín na to, aby riešil tú, tento problém. Lenže u muža je prítomný testosterón. Táto molekula agresívna testosterónu, ona bráni tomu oxytocínu, aby robil tú svoju funkciu. Lebo testosterón je to dominantné, to mužské, to evolučne silnejšie a práve preto idú iným typom odpovede ako ženy. U žien nič také neni a preto ten oxytocín sa môže plne rozvinúť a môže robiť úplne iný typ toho sociálneho správania. Dnes uh, je publikovaných množstvo prác a naozaj sú silné dôkazy o tom, že oxytocín je nielen teda hormón, ktorý nám umožňuje dobre sa cítiť a prežívať lásku a spriaznenosť, ale Naozaj má potenciál ako, ako terapeutický, terapeutická látka, terapeutický liek. Sú práce, ktoré veľmi jasne popísali jeho analgetický efekt, to znamená, že redukuje bolesť, tlmí bolesť. A už naše možno babičky vedeli, že to objatie lieči a lieči preto, lebo vtedy sa nám vyplaví do tela oxytocín a ten zmierni tie boliestky, zmierni tie rany, ktoré momentálne prežívame. Potom bráni vykrvácaniu. To je jasné už pri tom pôrode, kedy tá mama je chránená práve oxytocínom, aby nestratila krv a prežila a bola tu preto bábetko. Má hojivý efekt na rany a bolo popísané, že keď zoberieme nervové bunky, dáme ich do skúmavky, a okúpeme ich akoby v oxytocíne, ten oxytocín stimuluje rast týchto neurónov. A takisto je veľmi jasne popísaný vplyv, ktorý tlmí tie negatívne emócie. A vybrala som jednu prácu, ktorá vyšla nedávno, je to veľmi čerstvá, robota tiež veľmi zaujímavá, ktorá ukazuje, že naozaj oxytocín tlmí prežívanie negatívnych pocitov. Bol to experiment, v ktorom mužov vystavili sociálnemu stresu. A to takému, že mu povedali, že nejaká romantická partnerka, o ktorú by sa on rád uchádzal, ho nechce, ho odmieta. A toto je pre muža, ale aj pre ženu, výrazná miera sociálneho stresu. A tá sa prejaví takouto, takýmto zahorením, takouto elektrickou aktivitou v našom mozgu. To sa dá veľmi presne merať a vidíme to vlastne aj tu, že tá mapa je zrazu červená, lebo tam svieti taký neurálny kód pre sociálnu bolesť. A po podaní oxytocínu, to je ten druhý riadok, sa v tej, v tej, počas toho odmietnutia tá emočná bolesť, ktorú ten človek cítil, zredukuje. A to práve preto, lebo oxytocín je akoby taká náplasť na emočné bolesti. Po aplikácii oxytocínu jednoducho necítim taký, takú, takéto súženie, takú tú bolest, taký ten stres. A to je len jedna z mála prác, ktoré dokazujú, že oxytocín naozaj zmierňuje to negatívne prežívanie, takú tú, tú emočnú bolest, ktorú cítime. A naopak stimuluje práve akoby ten nejak pozitívny spôsob zmierenia sa s tou situáciou. A preto v dnešnej dobe je veľmi často skloňovaný ako možnosť terapie pri takých ochoreniach, kde je narušená tá sociálna interakcia, kde je narušené to sociálno-emočné. A to sú najmä psychiatrické poruchy ako schizofrénia, anorexia, depresia. Tí ľudia trpia v podstate v kontakte s spoločnosťou častokrát, prežívajú veľký emočný stres. A jedným z takýchto ochorení je aj autizmus. Autizmu by som sa možno venovala trošičku dlhšie práve preto, lebo som súčasťou týmu, ktorý na lekárskej fakulte analizuje autizmus, študujeme jeho biologické príčiny, ale aj možnosti terapie. A v súčasnej dobe je to naozaj ochorenie, ktoré je na vzostupe a je obrovským problémom. Je to neurovývinové ochorenie, ktoré postihuje teda najmä chlapcov a je charakterizované deficitmi v sociálnej interakcii stereotypné správanie. Čiže tieto detičky, ktoré trpia autizmom, sa správajú veľmi všeobecne povedané inak ako štandardná populácia. A tie prejavy sú také, že napríklad nedokážu um, pociťovať a nejak rozumieť takej tej hrozbe, ktorá na nás číha vonku. Či už je to sociálna hrozba, alebo naozaj nejaký reálny, um, nejaká biologická hrozba, sú upnutí na na istú formu správania, na isté rituály a od nich nechcú ustúpiť. Napríklad sa chlapček nenapije z červeného pohára, iba zo zeleného. Majú naozaj stereotypy, ktoré sú zafixované, nedokážu fungovať v našom bežnom svete. Takisto je veľký problém s rečou, nechápu emócie tak, ako my, buď prílišne reagujú, alebo vôbec. A čo je v tej sociálnej oblasti zaujímavé napríklad nereagujú na svoje meno, nedokážu vnímať dvojzmysly, ktoré sú základom na to, aby sme vlastne fungovali normálne v spoločnosti. Majú úplne atypický štýl hrania sa. Čiže keď dostane chlapček autíčko, nehrá sa s ním štandardne ako s autíčkom, ale úplne inak. Nedokážu sa hrať, že typ hry akože, poďme sa na niečo akože hrať. A práve preto takéto detičky sa najradšej sú sami. Oni sa nevedia pripojiť k ostatným, pretože im nerozumejú. Oni nerozumejú, čo v tej spoločnosti vlastne majú robiť, čo od nich chcú učiteľe, čo od nich chcú rovesníci. A trpia naozaj veľkou mierou takej tej sociálnej úzkosti a tá sociálna interakcia je veľmi výrazne obmedzená. A preto sa uvažuje, že či naozaj ten oxytocín, ktorý by im uľavil tej sociálnej akoby, že či to nie je naozaj jeden z možných liekov. Viacere z našich publikácií ukázali, že naozaj pacienti s autizmom reálne trpia nižšími koncentráciami oxytocínu. A čím je nižší ten oxytocín, ktorý cirkuluje v tom tele, tým je aj horšia tá sociálna integrácia. A takisto sme vlastne našli aj genetické zmeny v receptoroch pre oxytocín. To znamená, že nielen toho oxytocínu je menej, ale zrejme aj tá citlivosť receptorov bude zmenená. A preto je naozaj dôvod sa domnievať, že ten oxytocín by mohol byť akoby terapiou pre tieto deti. A keď sa aj skúša aplikovať e, oxytocín takýmto detičkom, alebo nielen deťom, ale aj dospelým pacientom s autizmom, tak naozaj je veľmi výrazne reportované zlepšenie sociálneho správania, predlženie očného kontaktu. Čiže tie deti akoby lepšie zvládajú zrazu tú sociálnu situáciu. Sú sociálnejšie, sú akoby viac interagujú. Zlepšuje to kooperáciu a aj rozoznávanie emócií. Avšak nie je to úplne také jednoduché. Keď sa pozrieme na komplex týchto štúdií, tak um, nie je to úplne jednoznačné. Jedna štúdia to ukáže, jedna to naopak poprie. A to preto, že tie dizajny sú nejednotné. Že tá populácia tých autistických jedincov je veľmi, veľmi heterogénna. Sú to ľudia, ktorí trpia takým širokým spektrom porúch, že to nie je molekula, ktorá môže byť liek na všetko a univerzálne ušitá pre každého a pomôže. Takže toto je taká, taká oblasť, ktorá je stále otvorená, ale je stále veľmi, veľmi perspektívna. Že treba sa ďalej pozerať na to, viac pochopiť mechanizmy, ako ten oxytocín funguje, ušiť tú terapiu akoby viac na mieru. A ešte veľmi dôležitá vec je spoznať aj tie dôsledky. Lebo my, keď dáme oxytocín nejakému dieťatku alebo nejakému pacientovi, ono môže jednorázovo krátkodobo pomôcť. Ale my reálne nevieme, či to exogénne podávanie, keď ho dostáva, či naopak nevypne tú jeho vlastnú produkciu a či neuškodíme v konečnom dôsledku ešte viac. Čiže Oxytocín je veľmi slubný liek, potenciálny, ale ešte stále nie sme tam, aby to reálne fungovalo. Ešte nás čaká veľmi veľa práce na to, aby, aby to bolo niečo, čo vie v budúcnosti pomôcť. Ale potenciál tam určite je. Takže oxytocín, aby som to zhrnula, je molekula maličká, veľmi dôležitá, ktorá nás prevádza už od narodenia. Je biologickým základom prežívania lásky a príjemných pocitov, ovplyvňuje vernosť, umožňuje nám prežiť v meniacom sa prostredí a tiež predstavuje veľmi slubný terapeutický nástroj v liečbe neuropsychiatrických porúch. Ďakujem pekne. Ďakujeme vám veľmi pekne za prednášku. Prejdeme k diskusii. Hovorili ste o fyziologickom účinku oxytocínu napríklad pri materstve. Ako oxytocín pôsobí psychologicky? Vieme si ho nejak navodiť? Áno, vieme si ho navodiť všetkými možnými typmi pozitívneho fyzického kontaktu. Mm -hmm. To znamená od objatia, pohľadkania, masáže, um, dokonca aj interakcia, hladkanie domáceho zvieratka. Všetky tieto takéto kontakty koža na kožu, stimulujú oxytocín a plus ešte k tomu prispieva taký ten pozitívny sociálny kontakt. To znamená, že príjemný rozhovor, očný kontakt, e, smiech spoločný alebo dokonca aj také povzbudenie, takéto high five, keď nám niekto dá taký ten pozitívny sociálny stimul, tak to všetko e, nám vyplaví oxytocín a umožňuje cítiť sa príjemne a cítiť sa akoby v tom prostredí bezpečne. Mm -hmm. Venujete sa aj výskumu etiológie autizmu, kde má svoj pôvod? Autizmus je neurovývinové ochorenie, ktoré má silný genetický základ. Mm -hmm. Dnes je popísaných niekoľko stoviek génov, ktoré majú úlohu v etiológii, a teda v popise tej choroby. Uh, sú to gény, ktoré sú zapojené do metabolizmu. Gény, ktoré sú zapojené do, do zápalovej imunitnej reakcie. Čiže je to veľmi pestrá skupina génov, ktorá môže byť porušená, nejakým spôsobom dizregulovaná. A to prispieva k tomu, že sa vlastne stane veľmi komplikovaná mozaika toho, čo je akoby postihnuté a prejaví sa to veľmi komplexnou poruchou, ako je autizmus. Sú mnohé teórie, ktoré vysvetľujú príčinu autizmu z rôznych pohľadov. Či už je to neurozápal, alebo e, problém akoby vyššieho testosterónu počas intrauterínneho vývinu. To bola aj naša teória, s ktorou sme pracovali ktorá prišla vlastne z Cambridge University a oni postulovali to, že vlastne testosterón prenatálne ovplyvní tú organizáciu mozgu toho bábetka tak, že tá architektúra je iná než u štandardnej populácie a preto sa vlastne u autistov Prezentujú tie symptómy, ktoré sme vlastne popísali aj počas tej prednášky, že sú málo sociálni, málo empatickí, sú problémy s komunikáciou. Čiže sa v podstate u nich vyvinie ako tzv. Hyper mužský mozog. Mm -hmm. Ale teda v, vlastne v tej patológii. A tá etiológia a tá naozajstná jasná príčina, prečo vzniká autizmus, ako vzniká, sa úplne nevie. Naozaj tomu sa venuje desiatky vedeckých týmov na svete, je veľká snaha popísať a naozaj veľmi presne odhaliť mechanizmy, ale nie je to zatiaľ možné. Len vieme, že je tam silný genetický základ a množstvo procesov v tele na, na rôznych úrovniach je porušených. Mhm. Objavovali sa aj v histórii o, prípady autizmu? Áno, objavovali sa aj v histórii, ale v minulých dobách. To bol len človek, ktorý vyzeral čudne. Mal čudné správanie, bol čudný. A tým bol vlastne akoby vytlačený na okraj spoločnosti. A tým ako tá spoločnosť vyzrievala, prišli nové metodiky akoby výskumu, aj diagnostiky, tak dnes už vieme, že to nie je čudný človek, že to nie je nevychované dieťa. Ale že to je porucha, ktorú vieme odiagnostikovať, popísať a možno aj nejakým spôsobom pracovať s tým dieťatkom, že mu pomôžeme. Ale prič akože autizmus vždy bol, možno v menšej miere, jak je teraz, pretože nebola taká diagnostika. Aj možno sú faktory prostredia, ktoré stimulujú ten nárast, ale vždy bol. Len to bolo inak vidieť a inak to bolo popísané. Spomínali ste teda potenciál liečby. Ako by táto liečba autizmu mohla prebiehať v súvislosti aj s tým hormonom oxytocínom? V súčasnosti je taký stav, že liek na autizmus neexistuje. To je veľmi dôležité povedať, lebo aj rodičia sa v podstate, keď majú takéto dieťatko, domáhajú toho, že ako mu pomôcť. Logicky. A sú obrovské snahy naozaj ten liek nejakým spôsobom alebo niečo, čo pomôže priniesť. Ale fakt je ten, že liek nemáme. A čo v súčasnosti pomáha, je len behaviorálna terapia. To znamená, že sa vlastne s tými deťmi pracuje e, rukami a pomocou psychológov a psychiatrov, ktorí pracujú s týmito dieť, dedičkami a učia ich akoby nejaké spôsoby spracovania emócií a uh -huh. chápať tým sociálnym interakciám. Čiže to je dnes jediná možnosť. A potom sú vedecké snahy, a naozaj ob, by som povedala obrovské úsilie, prísť nejakou biologickou molekulou. No a teda oxytocín je veľmi často v tých prácach študovaný a nejakým spôsobom analyzovaný ako možný liek. Sú intranazálne aplikácie toho sprayu, čiže sa dáva do, do nosa spray uh -huh. oxytocínu, ktorý teda by mal zlepšovať tie sociálne parametre. Aj sú práce, ktoré to naozaj ukazujú. Aj rodičia dokonca popisujú, že áno, to dieťatko je viac sociálne, zrazu drží kontakt, že vie viac interagovať, chápe emócie, že sa akoby zlepší. Ale potom sú práce, ktoré toto vôbec nepotvrdia, naopak poprú. Čiže tá, tie výsledky v tomto prípade sú tak veľmi nejednoznačné. A tak sú rozmanití tí pacienti a tak sú rozmanité tie prístupy, že nie je jednoznačne možné povedať, že či ten oxytocín naozaj splní to, čo od neho očakávame, či to nie je nebezpečné. Mm -hmm ale už dnes vieme, že to nebude molekula šitá na mieru pre každého, že to nebude liek na všetko a že veľmi treba individuálne k tomu pristúpať, personalizovane a že je ešte veľmi veľa práce na to, aby sa to naozaj spolahlivo popísalo, aby sme tomu mohli veriť. Momentálne silnie aj téma v spoločnosti o neplodnosti. Oxytocín ovplyvňuje nejak o, tiež túto tému? Áno, oxytocín mhm. je... Dôležitá látka v tele na to, aby vôbec došlo k pohlavnému styku. Sú ľudia, ktorí jednoducho musia mať vysoké koncentrácie oxytocínu, aby vôbec akoby cítili túžbu interagovať s opačným pohlavím. A to je práve ten základ na to, aby akoby došlo k splodeniu potomstva. Čiže oxytocín musí byť v istej koncentrácii prítomný, aby tá žena bola otvorená, teda aj, aj muž vôbec pristúpiť k tomu, k tomu tej interakcii. A čo sa týka akoby samotnej plodnosti, tak tam si skôr myslím, že... Úlohu zohráva to naše genetické naprogramovanie tá biologická kompatibilita partnerov. A tam sa popisuje to, že tí dvaja, ktorí majú spolu byť ako biologicky kompatibilný pár a plodiť potomstvo, si musia byť geneticky odlišní v istých úsekoch zodpovedných za imunitu. Čiže keď sa stretnú dvaja, ktorí sú imunologicky odlišní, tí dvaja si budú voňať a tí dvaja majú potenciál vytvoriť potomstvo. Mhm. Okrem vás sa oxytocínu venujú aj ďalšie veci a vedecké skupiny. Prebehli už niekde, povedzme, experimentálne liečby alebo pokusy, ktoré by predpokladali, že v blízkej budúcnosti bude liečba oxytocínu pomáhať nejakej skupine pacientov? Áno, sú veľké snahy vedeckej populácie komunity uh -huh. práve prísť s terape terapeutickým nástrojom vo forme oxytocínu či už pri depresii, schizofrénii, anorexii, alebo teda autizme. A Všade sa naráža na ten istý problém, že tá molekula oxytocínu síce funguje, možno pomôže v nejakej oblasti zlepšiť tú sociálnu interakciu, ale stále nevieme úplne do dôsledkov popísať ten mechanizmus. Kým to nebudeme vedieť, nemôže to byť spolahlivý liek. A takisto nevieme tie negatívne dôsledky toho. Napríklad, keď ja budem dávať oxytocín nejakým pacientom, to je jedno z akou poruchou, budem im to aplikovať dlhodobo, do mozgu alebo proste nejakým spôsobom, akože do nosa, tak neviem, že čo to v konečnom dôsledku tomu človeku spraví. Lebo to, že ja pomáham a dávam akoby liek zvonka, spraví to, že nejakou spätnovezobnou reguláciou ja ale môžem vypnúť tú svoju vlastnú syntézu. Lebo moje telo zistí, že aha, dostávam zvonku veľa, tak nepotrebujem si tvoriť svoje vlastné. Čiže v konečnom dôsledku po nejakých týždňoch, mesiacoch, rokoch aplikácií niečoho zvonka, moje telo totálne vypne svoju vlastnú produkciu. A to môže byť v konečnom dôsledku ešte väčší problém. Čiže uškodíme viac, než budeme pomáhať. Čiže preto je veľmi opatrné a veľmi treba akoby dávať pozor na to, že či to bude liek, kedy to bude liek, ako to aplikovať, komu to aplikovať. A napriek tomu, že sú veľké snahy, ešte stále tam nie sme. A kto vie, či vôbec niekedy budeme. Hm, rozumiem. Chemický vzorec oxytocínu na pohľad vyzerá veľmi zložito. Pokiaľ chcete pracovať a skúmať tento hormón, musíte ho získať z človeka, respektíve zvieratia A tak s ním pracujete? Áno, keď meriame a snažíme sa analyzovať oxytocín vo vzťahu k nejakým behaviorálnym parametrom, tak sa v podstate zoberie telová tekutina, môže to byť slina, môže to byť krv hm. a tam sa zmeria takisto ako to vlastne bolo u tých hrabošov. Tam je veľmi jednoduché odobrať krv, zmerať. Dokonca tam sa dá aj pozrieť priamo do mozgu, aké majú koncentrácie. Preto sú tie zvieratá v tomto fajn. U ľudí sa to nedá, takže u ľudí sme akoby obmedzení na telové tekutiny, keď chceme analyzovať, koľko toho máme. No a potom, keď chceme podávať, tak to sú väčšinou akoby umelo vytvorené, syntetizované molekuly. Presne poznáme teda vzorec toho oxytocínu, sekvenciu aminokyselín, takže to sa dá akože komerčne pripraviť. Uh -huh. Keď sa teda hovorí, že zalúbenie vyprchalo, že iskra sa stratila, čo bola na začiatku, to znamená, že ten oxytocín sa už nevyplavuje z tela? To, keď uh, sa stratí tá príťažlivosť, túžba a to, taký ten bum. To znamená, že sa vlastne len akoby vrátili tie hormonálne búrky späť do toho pôvodného mm -hmm. stavu. A v tom prípade sme ešte akoby nenechali tomu oxytocínu, aby, aby fungoval. Takže toho oxytocínu je ako keby málo. A keď je ho dosť, aj toho vazopresínu, tak tá láska akoby prejde do, toho, do tej fázy tej zrelej až veľmi priateľskej lásky. Čiže tie vzťahy, ktoré po tých štyroch rokoch končia a idú dostratená, končia preto, lebo vlastne akoby opadne tá hormonálna búrka a toho oxytocínu ako keby není dosť na to, aby sa vytvorila tá dostatočne silná väzba a vzájomnosť. Mm -hmm. Spolu s kolegami o, ste držiteľkou IG Nobelovej ceny za medicínu z roku 2015. Viete divákom približiť, o akú cenu ide? Áno, Ig Nobelová cena je cena, ktorá sa udeluje za také vedecké objavy, ktoré najprv vás rozosmejú, ale potom donútia sa zamyslieť. A naozaj, keď sa pozrieme každoročne na tie ceny, za čo vlastne sa udelujú, tak sú to veci, ktoré by ste si povedali, že či sa vôbec niekto akože môže niečím takýmto zaoberať. Sú to v podstate také, také smiešnosti, ale to sú reálne veci. Reálne veci, ktorí pracujú na veľkých, dôležitých veciach ale nejakým spôsobom ako odbočili, väčšinou nejakým náhodou, nehodou, alebo proste nejakou, nejakou formou odbočili a urobili proste nejaký malý, zaujímavý, srandovný experiment, ktorý proste si všimli v Bostone a ocenili ho. A presne to bol náš prípad. My sme sa venovali veľmi dôležitej téme, analyzovali sme slinu, slinu ako um, dôležitú informačnú tekutinu, ktorá má potenciál nahradiť aj krv, lebo krv je invazívna a slinu odobereme ľahšie a je v nej množstvo informácií o našom tele. A tak sme ju analyzovali a zistili sme, že sa nám tam, tam kde nemá byť mužská DNA, tak sa nám tam mieša. A nevedeli sme, odkiaľ je. A tak sme vlastne robili si naše metodické experimenty a venovali sme sa naozaj akože dôležitej vedeckej úlohe, a pomedzi to teda nášho šéfa napadlo, že či tá mužská DNA tam nemôže byť len ako kontaminácia, že prišiel s manželkou manžel, medzi, pred, pred tým odberom sa nejako akože kontaktovali, boskávali a že tam vlastne akoby on zašpinil tú ženskú slinu mužskou DNA. A to sme aj potvrdili a vlastne spísali sme z toho normálne metodický článok, ktorý mal forenznú aplikáciu a bol ocenený akože Ig Nobelovou cenou. Ale nebolo to, že by sme akoby robili takýto smiešný experiment len preto, lebo sme nemali čo, ale bol to akoby taký vedľajší produkt uh -huh. našich experimentov. No veľmi zaujímavé. A akému výskumu sa v súčasnosti venujete? Ja som sa vrátila po materskej dovolenke uh -huh. asi mesiacom práci. <laughs> Takže ja som taký zase nováčik vo vede, ale, ale pridala som sa teda k projektom, ktoré teda študujú autizmus. To sú vlastne jeden veľký tím na lekárskej fakulte ktorí sa snažia odhaliť naozaj taký ten biologický základ autizmu. Snažíme sa tie detičky dobre diagnostikovať a potom sa pozrieť na genetiku, na niektoré tie behaviorálne parametre, na zápalové markery čreva a naozaj tak komplexne popísať, čo sa vlastne pri tom autizme deje. No a ja by som sa teda chcela venovať eh, tomuto oxytocínu a vazopresínu vo vzťahu k romantickému správaniu mužov, k vernosti, aj tomu, ako muži a ženy odlišne sa správajú v istých situáciách. Mm. Takže tie hormóny a tie rozdiely medzi mužmi a ženami mňa stále lákajú a chcela by som sa akoby ďalej na to pozerať. No ja vám teda držím palce. Na záver ešte taká otázka. Ako ste sa vôbec dostali k vede? Ja aj náhodou. Ja som chcela byť vždycky lekárka. Mm. Chcela som byť lekárka od vždy, čo si pamätám. Ale nejak proste v mojom živote sa udiali také veci, že zrazu som akoby zapochybovala o tom, že či to bude pre mňa akoby tá správna voľba, vzhľadom na to, že ja mám takú povahu, že som si myslela, že možno, že ani, ani to nebudem vedieť raz robiť. A tak som sa dostala na biológiu, na genetiku, lebo genetika ma fascinovala. Ja som ako 18-ročný človek nevedela vôbec, čo to genetika je, len to dobre znelo a bolo to pre mňa fascinujúce a dodnes je. A tak som začala študovať biológiu, neskôr teda akože genetiku. A dostala som sa na lekársku fakultu, ako už po skončení štúdia, lebo som sa teda chcela venovať ďalej humánnemu výskumu. Mňa moc nebavili tie kvasinky a taká tá abstraktná genetika, tak som prišla na lekársku fakultu, kde pôsobí pani profesorka Ostatníková a tá ma zasvetila do týchto hormónov a pohľavných rozdielov, lásky a autizmu a už som teda neodišla. <laughs> Ďakujeme vám veľmi, veľmi pekne. No, o, za prednášku aj za rozhovor. Vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť. O oxytocíne, hormóne lásky, ale aj liečby dnes rozprávala doktorka Jaroslava Babkova z Fyziologického ústavu Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Dovidenia.